Staroba je hrozná a nevnímam to len kvôli vrázkam, hovorí Zdena Studenková. Čo ju trápi, nám už prezradí ona sama. Hovorí sa, že žena nestárne len zreje. Zdena Studenková sa na to ale pozerá úplne inak. Pokiaľ by staroba bola len ale o tom, že je to možno tá vrázka, tá zemská príťažlivosť a tak ďalej, ale bolo by to o tom, že to telo drží zdravé, tak by to bolo v pohode. Ale keď začnú prichádzať už také tie záležitosti ako ochorenia a nejaké nevyliečiteľné choroby, tak to je podľa mňa to najkrutejšie, čo so sebou staroba prináša. Prekáža jej aj to, že sa človek už v istom veku začne cítiť nepatrične. Či by som niekedy možno chcela mať iné prejavy, ktoré zodpovedajú tomu, ako sa ja psychicky cítim, ale jednoducho, že okolie si vyžaduje, aby som sa správala na dospelú dámu. To ma na tom vytáča. To je to, čo nemám rada. No a potom ma vytáča na tej starobe to, že ona naozaj je neúprosná, zemská príťažlivosť je neúprosná a jednoducho človek s tým musí bojovať. A je to dennodenná práca. Čas ubieha každému spravodlivo a zastaviť ho sa ešte nikomu nepodarilo. Uvedomovala si v mladosti, že slová, ktoré jej hovorili starší ľudia, sa raz budú týkať aj jej? Pochopiteľne, že nie, tak ako to mladí ľudia dneska nejako vôbec neriešia. Každý riešime veci, ktoré zodpovedajú tomu, koľko máme rokov. Zdenka ale na svoj vek skutočne nevyzerá. S týmto názorom sa určite denne stretáva. Čím to je? Je to o tom, že mám jednoducho mladšieho partnera, že sa rada smejím. Tak to je ten základ. A potom je to to, čo dávam do seba. Podľa jej slov by sa žena v žiadnom veku nemala opúšťať a stále dbať nielen na svoj zovňajšok, ale aj zdravý životný štýl. Takže je to predovšetkým vec starať sa o seba. No a potom k tomu možno patrí nejaké cvičenia a podobne. To sú tie elixíry mladosti, ktoré mnohokrát dámy nechcú počuť. Lebo keď začujú, že starať sa o seba, zacvičiť si, tak majú pocit všetky, že by mohli jak Faust vypýtať si elixír mladosti. Alexandra Orbiská, televízia JOJ.